Ahojte priatelia, som práve na Bratislave predmestí. Je tu stále príjemné počasie, takže ešte stále som v krátkom tričku. Vrčí mi tu hlavná cesta, som na zastávke a slovenské železnice nesklamali, čiže aj tretí vlak bol taký, že som ho nedokázal mať na čas. To znamená, že keďže to bol rýchlik, tak nás nepočkal, lebo sme meškali viacej ako 20 minút, čiže rýchlik do Pezinku mi ušiel, tým pádom idem autobusom. Našťastie tu existujú nejaké autobusové spoje tu na tejto zastávky, takže pokračujeme v našom dobrodružnom cestovaní na trase, ktorá autom trvá 40 minút. Ideme už 3. hodinu, takže stojí to za to. Čau.